Viete čo, keď ste hrali GTA San Andreas, presne tam chytíte tie pózy, ktoré treba, aby ste prežili v Petržalke. A ak ste fajčiar, nemôžete fajčiť klasicky. Biznismen má pauzu. Musíte drsne chytiť si. Aby si nikto nebol istý, že to máte len tabak. Tak prežijete v Petržalke, lebo keď vás cíti drogy, aspoň na 1 meter prežijete. Lebo ste asimilovaní. Dneska to dobre vystihol, tu náš pán kameraman. Tam máme jedny potraviny, tam máme jedny potraviny. Pozrite sa, toto je geniálny systém slovenskej vlády. Dôchodcovia sa budú pretekať z jedných potravín do druhých, dokonca do večernej trafiky, čiže nemajú nejaký špeciálny tovar, len tak kvôli zľavám a medzi tými budú zrážať autá, ktoré tu majú pohodnú najvyššiu rýchlosť ako dokážu. A tak sa štát zbavuje nepohodlných svedkov.